Takže na zdravie, ja som Poškrop alebo Like z hracej krabice a dneska je to talk a s black screenom. To zazení. Ide o to, že Luigi ako si, no, povedzme to na rovinu, odišiel z Playboxu a nevráti sa, dokým nebude mať počítač, čo je pre niekoho dobrá správa, pre niekoho zlá správa. No pre mňa je to dosť zlá správa, keďže kom bude... No, kamarát mi chce teraz predať jeden, ale nemám keše. A celkom dobrý, akože vyťahne GTA 4 na maximum, na maximálnej grafike. No, ale to je zraz od veci. A je tam, no, ešte k tomu režimu, že on sa založil nový kanál, neviem, asi ho zdieľať nebudem, alebo ak mi napíše, že chce ho zdieľať, tak ho môže zdieľať. Môže ma zdieľať. Potom ďalej, že ja teda nemám ako točiť a čo točiť. No, ako by som vám povedal, prečo nemám ako točiť. No, počítač je bullshit. Kvalita videí z mobilu je úplný bullshit a internet na počítači mi nejde. Čiže musím zavolať to servisáka, on mi príde v pondelok zrobiť net a potom sa to nejak urobí, ale trošku ma to štve. No, ako by som to inak povedal. No, ďalšia informácia. Ak by ste chceli točiť na tento kanál, ktorý teda není extrémne slávny a možno není ani najkvalitnejší, ale napríklad fanúšikovia, tí, ktorí nehejtujú alebo dávajú lajky, tak tí sú dobrí, tí, ktorí poznám, sú ešte lepší. Zdravím Kiku a Wikipedia. No, tí, ktorí by sa chceli točiť, napíšte nám do súkromných správ, my tam pošlite odkaz na vaš YouTube channel alebo rovno odkaz na nejaké video vaše a nejaké základné informácie o vás, čo ja viem, máte 100 rokov, máte ultra super počítač, môžete sa tomu vedovať každý deň, každý týždeň, každý mesiac, boh vie čo. Ja neviem, proste niečo ako, že aký je váš vek, koľko čo ja viem, videí by ste stihli dávať v priebehu napríklad mesiaca, to je taký väčší časový interval, áno, to. A potom, niečo som chcel strašne dobre povedať, ale zabudol som čo. Yes. No, že by sme chceli vidieť teda vašu tvorbu a na koľko FPS ešte točíte, to nám tam tiež môžete napísať. Berieme ľudí aj, ktorí majú kompy z NASA. Teda od 4 GB RAM vyššie, to akože bereme aj pod, hej, akože čo ja viem, že má 2 GB RAM a ja neviem, dvojadrák alebo jednojadrák, ale minimálne FPS-ka sú teda 25 FPS non-stop, čiže môže byť aj viacej, nám to bude iba, no, tak inak, minimálne FPS-ka je proste 30 FPS alebo tzv. Fragmentov alebo snímkov za sekundu, aby ste z tých videí aj niečo mali. Čo ja viem, mne sa napríklad pri Minecrafte zdá lepšie mať 60 FPS, lebo tam to vidno. Hej, ale na takej, čo ja viem, na streačkách alebo CODčka, tak tam to je čudné, že to tam veľmi nevidno. Vlastne na Minecrafte to veľmi tak nevidno, že máte 30 FPS. Čo ja viem, že nevadí to proste veľmi, ale skôr to vadí pri, ja neviem, RPGčkách, alebo, ja neviem, proste pri niektorých hrách mi príde, keď máte 30 FPS, že je to málo a že vám to strašne seká, ale pri nejakých hrách, kde to nevyzerá, že to seká, tak je to dobré. Samozrejme môžete mať aj viacej než 30 FPS, nečakane. A no, bereme od
od 12. roku života, teda aby človek mal viac ako 12 rokov, teda môže mať 12, 13, 14, 15 a teda a teda. Bohužiaľ, ale 101 ročných už neberieme, bohužiaľ, iba do 100 rokov, no, je to blbé, ale tak, viete, predstavte si, že si vás ľudia obľúbia, že budete ultra let's player, že budete mať 100 rokov a proste umriete a je to v prdeli. No, čiže preto iba do 100 rokov, čiže 101 rokov už neberieme. Keď sa nám tu kraviny, čiže, no, to je asi všetko, čiže ja mám praktickú, no to je jedno, proste mám pauzu. Luigi má pauzu, dokým si ja nekúpim počítač a idem zaňať zošadiaľ peniaze ako môžem. Normálne budem žebrať na chodníku, že dajte mi peniaze na monitor, hej, na počítač, more, hej. By the way, včera, keď som išiel do školy, tak rozdávali sociálne dávky, čiže toľko bolo černochov, že som si normálne pripadal, že mi za chvíľu zmizne taška. A to je detail. No, proste to je asi všetko, neviem, čo k tomu dodať. Čiže Luigi má obrovskú pauzu, ja mám menšiu pauzu, ešte obrovskejšiu pauzu a príjmame nových ľudí. Ja som unavený, lebo som dneska bol kúsok pobehať po horách. Nie som no-liver, bohužiaľ. A to už vážne bude všetko, čiže ak sa vám video páčilo, tak to môžete povedať v komentároch, ak sa vám nemáčilo. Ak sa vám nenamočilo, tak proste mi je to super, úžasne ma to trápi. Aj keď kritiku beriem aj v komentároch, aj v tých hejtoch, ale hlavné je napísať, čo sa vám nepáčilo. Predsa len, predstavte si, dávam hejt, nenapíše nič a už sa z neho stáva hejter. Ale keď napíše, že no, nepáčilo sa mi, sorry, nemôžem dať like, poprípade nedá hejt, alebo nedá like, to je ešte dobré, ale napíše komentár, že sa mu niečo nepáčilo, tak je to fajn. Ak súhlasíte s môjim názorom, môžete to povedať v komentároch. Ak teda chcete natáčať na náš kanál, alebo natáčať na náš kanál, popri kúsok sa ešte starať o náš kanál a bolo by to fajn, čiže nám napíšte do súkromných správ, môžete aj do komentu. Jasné, do komentáru sa nedá poslať full link, čiže do súkromných správ a my vám budeme vďační, čiže asi to bude vážne všetko. No, neviem sa s vami ako vecne rozlúčiť, môžem vám to iba povedať, čiže čaute.